Ahojte. Po dlhej odmoke máme tu ďalšie video. Nie, bolo toho naozaj veľa. Hlavne to, že sme riešili moje víza a s Minuškou, keďže tam nastali neočakávané komplikácie a z toho, čo si ma študovala. Vlastne mám tu oficiálnu vysokoškoláčku. Znova. Austrálsku znova. Taký malý love update. Hej, bolo toho veľa a keďže si ma vlastne dokončila do bakalára a prišiel sem a teraz na základe tých okolností, čo sa stalo, tak dostala možnosť študovať vysokú školu, tak sme sa rozhodli a asi je to tak najlepšie, podľa mňa. Ja som sa rozhodla, že si zaplatím výšku a že nebudem študovať len kurz, ale ja som študovala vlastne, mala študovať diplomu v tom marketingu. Dokončila som si vlastne prvý rok a mala som začať druhý rok a 2 týždne predtým mi oznámili, že mi rušia, že sa ten kurz zruší, tá škola nebude ďalej poskytovať. Buď som teda mohla pokračovať na nejakom inom odbore, alebo si na tú školu. Ja som sa rozhodla, že tak prečo už neinvestovať do svojej budúcnosti. A tak som sa rozhodla, že si dokončím MBA, Master of Business Administration. Takto, asi spravíme samostatné potom video. Niekedy, keď si zatiaľ mala iba, nastúpila neskôr a zatiaľ mala iba 1 hodinu, akože 1 klas v triede. A asi keď tam bude taká zabehnutejšia, možno po prvom trimestri, to sú trimestre. A asi viac k tomu budeme hovoriť, keď to bude samostatné video. A potom, keď si ma už tam bude taká zabehnutá, tak sme spravili nejaké rozdiely medzi vysokou školou tu a vysokou školou na Slovensku, lebo tých rozdielov je veľmi veľa. A ja čo by som povedal, že ten systém je iný a čo by som ešte povedal, že celé to je, prečo to bolo možno také stresujúce, až nám to zabralo aj tak veľa času. Vy to tu jednoducho neriešite tak ako na Slovensku, že v podstate pošlete si žiadosť a vlastne vy si to riešite všetko sami. Tu sa to stále rieši cez tú agentúru, cez nejakú tretiu osobu. A si ma aj typ človeka, ktorý rada všetko plánuje a kvázi nemá toho na celé pod kontrolou. Veľmi pravda, že som to nemala celé pod kontrolou. No, bolo to také trošku. A začala som, ešte dokonca začala, vlastne nastúpila som už do 3. týždňa, že semestr začal už 16. septembra a ja som nastúpila do 3. týždňa. Takže mám ešte nejaké veci, čo musím dobehnúť, ale máme to ešte v pohode. Toto bol asi taký nejaký rýchly live update, máme pekné počasie vonku. Prečo neboli ďalšie videá? Áno. A ideme na oslavu teraz kamarátovi na pláž a potom na máme... barbecue oslavu. No, barbecue oslavu a potom máme ešte nejaké iné plány. Stával som komodu a čo sa dáva zozadu komody, tak som stratil klinice, takže musíme skúpiť také malé klinice, aby som to mohol dokončiť. To som ďalšie kúpať nejaké klinice. Už viem. Už vieme. Presúvame sa, alebo nestíhame, ale že vôbec. Tým, že absolútne vôbec nestíhame ísť na tú oslavu, ani grilovať, ani nič podobné, tak sme si išli kúpiť pokečko. Inak je to iba taký fun fact, že pokečka tu sú lacnejšie ako pokečka v Bratislave niekde v Eurovej alebo v inom nákupnom centre a asi o kvalite morských plodov sa nemusíme baviť. Trošku smutné, ale je to tak. Dneska nie je úplne môj deň. Nie? Ale si krásna. Áno. Spravíš to pre mňa? Nie. Dneska fakt nebol môj deň. Dneska tieto ženské hormonálne výkyvy úplne vodajú každú mysl. Poznáme. Hej, cítim s tebou. Hej, jasne. Ale keď tam dostanem to jedlo, na ktoré čakám, tak možno budem troška dlhšie. No. Našli sme parkovanie. A celkom ľahko. To bolo, minule sme hodinu hľadali parkovanie na Bondi. Na jednej pláži, no. To je taká tá najväčšia v Sydney, taká najznámejšia, no. Čaká nás teraz celkom pekná cesta dole kopcom a šlapať budeme zase hore. My sa na to v kuse, inak my sa v kuse sťažujeme iba na tých videách. Ja som hlavná pindačka v tomto vzťahu. My sa v kuse sťažujeme a jedine čo v tých videách zatiaľ je, že v kuse stále rozprávame, že sme hladní. Hladní, sladní. Stále je nejaký problém, prepáčte. Ale ukážem vám asi, že ako to tu vyzerá. Počkajte. No, to je vlastne takýto výhľad máme. To je pekný. Tu je Sima. Mám jedlo, takže som spokojná.
Sima je spokojná, keď je Sima spokojná, všetci sú spokojní. Sima povedala akurát dobrý point, že ideme na barbecue a my sme si vlastne doniesli pokečko. Ale tak... My sme boli hladní hneď a povedané, že tomu mesto trvá dlho, kým sa urobí. Že sa začalo neskôr grilovať, lebo v podstate tu máte na každej pláži. Na každej pláži tu máte také grily elektrické. Keď je vonku pekné počasie, veľakrát je tam proste rada a kým sa k tomu dostanete, tak je toho veľa. Plus, čo nám hovorili kamaráti, tak dosť ľudí tam je, Papco hovoril. Ja som chcel povedať akorát, že sme mohli mi prísť skôr a sami si ju grilovať. Hej, ako no takto, to bola tiež jedna z možností prísť na čas, ale nevyšlo to. A takže sme sa rozhodli, že si radšej kúpime jedlo a zjeme to tam. Asi pozrieme západ slnka. No. Výhľad, západ slnka. Potom pôjdeme kúpať klince. Potom pôjdeme, no ak to stihneme. A počkaj, ja teraz neviem, či ideme správne. Hej, pláž je v podstate takto schovaná. Fakt je maličká, ale asi jedna z najkrajších. A Simča. Ideme tam a naša partia je tu. Tu sa grilluje. Poctivo. A uvidíme, či si zahráme aj volejbal ešte dneska, alebo nie. Ja stále hovorím, že si tam dole tieto nechty, aby som mohla hrať volejbal. Dneska to ešte nevyšlo, ale zahrám si aj tak, však jeden zlomený nech to ešte nikto nezabil. Toto máme asi jedný z najdrahších domov, aké tu sú. Jeden taký sa zrovna predal, tuto na Útese. Predal sa za 50 miliónov. Za 50 miliónov a čo spravil majiteľ ako prvú vec, keď ho predal? Zbúral ho. Ale sme sa tak bavili so Simou, že pokiaľ má asi niekto 50 miliónov na to, aby ten dom kúpil, tak asi ho nebude trápiť ďalších 10 miliónov na to, aby si nový postavil. Je to veľmi, veľmi, veľmi drahá lokalita a aj keď tie domy vyzerajú nejako takto, ako tento, momentálne v prestavbe, som myslel, že to ukážeš, tento, ale... Prepáčte, ja som asi vstúpila do hovora, takže daj na tým zadať veľmi rozmýšľam. Áno. Ti prinesie šťastie. Poď umieme to tam. Pokračovanie. Pekný deň. Sima pije pivo. Jak sedla. Nechutí. Povedala, že natočím západ slnka, ale zistila som, že ho vôbec nie je vidno. Takže to asi zapadá to tak na druhej strane. A nenatáčam až tak veľa z tej oslavy, takže tam proste len popíjajú, hrá sa volejbal a kecáme, takže tak niekde sa stále prehadzuje zo slovenčiny do angličtiny a tak. Lebo je nás tam veľa Slovákov a Čechov, ale sú tam nejakí Austrálčania a si pracujúci, myslím. Takže, ale táto pláž je naozaj krásna. To je vlastne také zátoke a potom tuto za nami sú vlastne tie grilovacie kiosky, nejaké staňky, ktoré sa dá sadnúť a ľudia sú proste užívajú pekné počasie, konečne dneska sme 26 stupňov, ako trošičku stále fúka. Ja som taká zimomrivá, takže ja stále mám ešte košelu na sebe, ale už to teším. Podľa mňa za nejaký mesiac my sme už mohli byť v takom lete. A potom budeme mať pred sebou asi 5 až 6 mesiacov leta. Takže to bude stále, čo natáčať, bude krásne počasie a určite vás zoberieme na pekné miesta. Sme na plánu, odchádzame z pláže po krásnym výhľadom. Tak je to pekné. Tým, že je dlhý víkend a v pondelok je sviatok, a dneska, zajtra. A dneska je finále rugby, takže sa ide nie do klubu, ale... Do takého baru proste. Baru. Tu sme z takého klubu, alebo takého lepšieho baru, ale... Polka. Je to obe, proste... Nie je vôbec možné sa tam dostať. Sú sa tam proste obrovská rada a to trošku nevyhrá toho, keď vyhráte vo veľkom meste a keď sú takéto... Sviatky. Takéto, a presne také podniky, ktoré sú populárne, tak sa proste nedostanete. Hej. Ja sa neurobí rezervácia, proste musíte ísť von o 6:00. Počkať si rádu a dostať sa až. A možno sa nedostanete. To by som v živote asi nešla spraviť, že čakať 3 hodiny v ráde do klubu nehrozí. A momentálne, že vlastne nie, že vás nepustia dnu, ale aj nedovolia vám vlastne čakať v rade. Takže ideme do takého pubu, kde oslavovala jedna kamarátka narodeniny, takže... Nie až taký známy, takže to také... No, je to také malé, ale tak uvidíme. Nás zase dosť, je to asi 30 ľudí, takže to bude zaujímavé. Ideme sa domov ešte rýchlo prezliecť a ideme tam. A muchy, pozri, aha. Ja neznašam muchy.
máme pokračovanie. Mali sme takú menšiu odmoku. Áno, to je vlastne pokračovanie videa, ktoré sme natočili minulý víkend. Druhá časť. Hej, druhá časť. Keďže naša organizácia času a fakt reálne skombinovať moju prácu, Jakubovú prácu so školou a s počasím a so všetkým možným. Skôr s počasím, ono by to aj by sme to dali, ale to počasie bolo fakt strašné. Vidíte, máme tu takto pekne, že kráťa sa opávať sa a potom 5 dní prší. Takže je to stále také ešte hore-dole. No, nám začína leto v podstate pomaličky, takže bude teplo. Máme, no. No oficiálne až v decembri, ale začne teplo asi trošku skôr. Už začína. A dneska sme išli niekde, kde ešte Sima nebola. Som tu už bol. Ešte sme hneď za most do severnej časti. Som radšej strašne. Ja nič nevidím do slnka, že to je pekný záber, natočíme si video na slnku, ale len takto. Nevadí. A prišli sme na zlatú hodinu, takže dúfam, že vychytáme nejaký pekný západ slnka a získame nejaké papanie. A tak uvidíme, čo bude ďalej. Povieme vám o našom walk distance. Áno, dneska konečne sa o tom konečne sa k tomu dokopame. Aké to je vlastne jednoduché. A žiť rok bez seba a na opačnej strane sveta s 10-hodinovým posunom časovým. Takže to by a zvládli sme to. Keď to zvládli my, tak to môže zvládli čas. Máme tu hneď takto zábavný park. Práve som zistil, že môžeme ísť dnu. Ja som si vždy myslel, že ak sa chcete vôbec dostať dnu, tak musíte platiť. Tak to väčšinou býva podľa mňa, že keď sa chceš na nejakého areálu, tak musíte kúpiť lístky do areálu. Ale tak ono to asi funguje asi na štýl ako jarmok. Na kolotoče pôjdeme niekde inde. No, ale ja by som si zastrieľal na niečo. Vystrelím ti pojšáka. Si ma neznáša pojšákov. Ja som proste za mňa pojšáky sú proste len nosiče prachu a baktérií a nemáš to kam dať, proste tam zabera priestor. To je taký ten parky, že keď doješ veľkého medveďa, tak som taká, že si mohol kúpiť tú veľkú pizzu, takú tú proste. Takže na hance za jedlom. Ak je jedna vec, čo sa naozaj neoplatí kúpiť, čo je fakt drahé, tak je zmrzlina. Ak idete do Grécka cez leto a sťažujete sa, že je drahá zmrzlina, poďte sa. Ale zase ak fakt neviete čo s víkendom, alebo keby ste chceli nejaký výlet, tak fakt výhoda, že v takomto veľkom meste je, že tu máte stále čo robiť. Proste tým, že Sydney má toľko obyvateľov, toľko celé Slovensko, tak fakt ponúka od prírody cez takéto nejaké atrakcie, múzea, pamiatky a fakt hlavne aj tie pláže, to počasie je úplne nejako stvorené na. A máme aj v pláne dať si takú sériu a že budem vám predstavovať každé video nejakú inú časť mesta. Vo fakt Sydney známe tým, že každá tá časť vyzerá úplne inak. Fakt niektoré vyzerajú ako také tie Beverly Hills, proste výlové oblasti. Ďalšie sú také historickejšie, tradičnejšie. Takže drahé a lacné. No. A toto takto, akože Luna Park s takýmto výhľadom. Ale chceli sme vlastne trošku povedať o tom našom vzťahu na diaľku, ktorý sme mali, lebo tak jak to patrí našemu vzťahu, chceme to dať na kanály a tak nejak, že aby všetci pochopili, prečo máme takýto úžasný vzťah a sme si taký blízky. A hlavne tak chceme tu povedať, že však rieši sa to veľa, že ako to robiť, vidíte to všetko po TikTokoch, na YouTube a tipy a triky, ako vydržať a prežiť long distance. Je to v pohode. So Jakubom. No, ale zoberiem vám to asi úplne od začiatku. Na začiatok ono to celé začalo tým, že my keď sme si dali dokopy, ja som povedal si hneď na začiatok, že ja idem naspäť do Austrálie, boli zatvorené hranice, ako náhle sa otvoria, tak proste začať to riešiť. Že ma chceli opustiť, že on ma nemiluje tak, aby proste ostala na Slovensku. Zase odtiaľ. Ale áno, tak reálne mi to povedal, že úplne seriózne. Prvý mesiac sme sa len spoznávali a on že proste počítaj s tým, že je to Austrália. A teda vlastne na mne bolo, že či sa rozhodnem, že chcem s ním byť a som ochotná sa tiež presťahovať, tak veľmi logicky sme niektoré s tým na diaľku neobjedli. Ale zase ono, prvé také, čo vlastne prišlo, bolo, že ja som šiel robiť do Švédska na 10 alebo 12 týždňov. Takže to sme sa nevideli.
test sme mali. Hej, taký menší test. Ale tak rovnaké časové pásmo, čiže bolo to celkom v pohode. Hej. A potom som ostal doma, ako som sa vrátil ešte asi 3 mesiace a odletel som v októbri. Pred 2 rokmi. No, pred 2 rokmi. A to som odletel a nevedeli sme, že aké to bude, lebo časový posun tu máte to 8 hodín, alebo 9, alebo 10, podľa toho, ako sa menia časy na Slovensku a aj tu sa mení čas. Hej. Takže asi tak a neviem, aké to bolo na začiatku. Plakané asi nie, ale alebo nie, ešte ten začiatok bol taký iný, lebo tak ja som bola v poslednom roku bakalára, hej, takže som mala akože stále čo robiť, mala som veľa školy, mala som veľa práce, takže ten čas bol taký vyplnený, že ešte človek je na Slovensku, má tam svojich kamošov, všetko, tak v podstate nebolo to až také zlé. Ale tie potom časy boli také, že 3 mesiace boli napríklad také, že už sme si aj chýbali, že už to bolo dlho. Potom ja som vlastne po 3 alebo 4 prišla ťa pozrieť na mesiac. Hej, ja som ešte, prepáč, že ti skočím, ja by som povedal, že super je, že u nás to bolo, že náhle. My sme od začiatku vzťahu vedeli, že long distance asi príde v určitý forme, moment. a neviem sme ako na ako dlho, alebo neviem presne, že kedy, ale... Hej, my sme chceli, aby si dokončila proste minimálne toho bakalára, už keď sa tú školu začala študovať. Áno. A vlastne plán bol taký úplne od začiatku, že si mama príde pozrieť, keď skončí keď spraví skúšky a príde ma pozrieť na mesiac. Ale to, aby som vám dal len taký menší insight, že ako to bolo, tak kúpili sme si letenky. No, ty si mi kúpil letenku. Hej, kúpil som si letenku. Nikdy to nerobte. Decembri, januári, nechoďte sem. Áno, letenky strašne drahé. Ale nehovoríme, že sú drahé, aby sme to kvôli nejako, že sme minuli na to veľa peňazí, aby som vám povedal, že bolo to strašne drahé, ale nemyslím to, vieš čo, myslím, že si ma vedela, koľko tie letenky stáli. Nie, ty si máš okolo, si povedal, že stáli menej. Bolo to fakt veľa, bola to pálka. A... Čo máš povedať, koľko stáli? Nejaké 2300 € bola proste letenka hore-dole. Ale aby si dostal k pointe, tak bolo to, že Sima mala pred skúškami a ja som tú letenku... Kúpil proste na deň, to sa nedalo posunúť. Nedalo sa posunúť, ani by mi nevrátili peniaze a ona robila najťažšiu skúšku ako poslednú, čiže keby ju nespraví, tak ona jednoducho nemôže priletieť. Ja som si reálne dal všetky skúšky v predtermínoch, lebo tie prvé termíny, aby som sa mohla za ten mesiac, lebo ja som mala kúpené letenky tam aj naspäť a proste sa nedalo nic s tým už spraviť. Takže ja som mala stanovený deň a musela som všetky skúšky spraviť proste na prvý pokus a inak to proste nešlo. Ja úplne vystresovaná proste. Ty si bola vystresovaná? Ja som bol vystresovaný. On čakal na telefóne, tak to vyklepali po každej mojej skúške. No potreboval vedieť, čo som už spravila. Ja som mala neviem asi 6 a celkom dosť skúšok som mala. Všetko pred termínoch. Ja tylko pred termínoch som to reálne spravila za asi 2 týždňa, týždňa a pol, 6-7 skúšok a fakt nemôžem koľko, ale dosť som ich mala. Ale podarilo sa mi to, takže fakt som bola strašne šťastná. A hej, samozrejme som ho vyprankovala, že poslednú skúšku som nedala úplne hneď, ale... Spravila. Spravila. A nájdem asi v archíve a nájdem vám video, že aké to bolo, keď si ma prišla, keď som ju čakal na letisko, lebo to máme. Bude to asi iba na výšku, ale nevadí, ukážeme vám nejaké stretnutie. To bolo... A to vám ešte poviem, keď som vám videla po 3 mesiacoch, ona sa 2 dní som ju poriadne nebavila. Ja som až čudná, že... To bolo strašne čudné, ona mi 2 dní opakovala, že aké je to čudné ma vidieť. Lebo ja som taký človek, že kým... Ja neviem, ona zabudala, že ma priateľa. Nie, ale... Ja som držím taký ostup proste, aby som sebe neublížila, aby som seba tak nejak chránila. Ale nebolo to akože, bolo to super, bolo to pekné, však strávila si tu mesiac, bola tu ešte vlastne na Australian Day, čo sa tu oslavuje skoro ako nový rok, takže sme toho pobehali celkom dosť. A odchádzala priamo na Valentína. Áno. Priamo na Valentína, to bol môj valentínový darček, že som poslal si mu domov. Boň slzy, zase veľa. A vlastne to bola tá ľahšia časť, by som povedala, to boli 3 mesiace. To sme hlavne boli koľko spolu? Asi rok sme boli spolu iba, nie? Keď ty si odišiel... Rok, 2 to boli. To bolo predtým už, ako sme boli skoro 2, vlastne odchádzala vo februári a v marci sme mali výročie. Aha, tak áno. No. Čiže to bola ešte tá ľahšia časť a vedeli sme, že tá druhá cca má byť 4 až 5 mesiacov, bolo to 6 nakoniec až. A bolo to bolo to celkom dlho. Jedno šťastie sme mali, ja si myslím, že čo je asi dôležité v tých vzťahoch na diaľku je, že obidva sme mali toho naozaj že veľa. Ja som mal veľa roboty, aj školy, si ma mama sa pripravovala na štátnice. Takže ja by som povedal, že asi to je také dôležité mať v tom vzťahu. Obidva proste čo robiť, že nebyť taký závislý jeden od druhého. A takisto vlastne sme hľadali úplne základ vzťahu na diaľku je, a hlavne pre nás bolo, že sme vedeli, keď to skončí, že chápeme, že ak sú vzťahy na diaľku, ktoré proste trvajú a neviem roky a človek napríklad žije v zahraničí a nevie kedy
sa bude chcieť vrátiť na Slovensku a kedy sa bude môcť vrátiť na Slovensku, tak vtedy podľa mňa to je ťažké. A v našom prípade sme proste vedeli, že vydržíme to ten rok, dajme tomu, máme tých 10 mesiacov. No, tak nejak to bolo. Ale no, skôr, hej. No. Ale áno, plus s tou jednou vlastne, s tou jednou návštevou. Takže vlastne vidím, že to skončí a potom budeme môcť byť spolu. A takú asi dôležitú vec, čo sme si povedali, čo som si teraz spomenul, je, že my sme, pozrite, všetci sme iní a každý sa vyrovnáva s nejakými vecami inak, ale sme si jednoducho povedali, že hoci čo sa bude diať, tak sa o tom porozprávame, lebo asi to je to, že vlastne spolu komunikujete. My spolu sa volali na telefóne. Non-stop. A hlavne ja som povedal si, že proste keď my to nezvládneme, že v dnešnej dobe, ako áno, má dnešná doba výhody, nevýhody, že ľudia sú, ja neviem, jak to poviem, prelietavejší, ale to je proste taká strašná nedôvera v tých vzťahoch, by som povedal, v dnešnej dobe. No. Ale zase výhoda je to, že naozaj hoci keď zoberiete ten telefón a zavoláte na FaceTime a vidíte sa v ten moment, ľudia boli kedy si na vojne a posielali si listy a čakali na to mesiac. Takže mohol som ti. Takže to je vlastne taká výhoda, že môžete si zavolať hoci kedy môžete byť v kontakte. Nevýhoda možno to, že ľudia sú takí nedôverčiví a my sme obidva asi takí celkom ešte odsúmení v tých vzťahoch. Takže ja by som povedal, že bolo to ťažké, ale asi základná komunikácia. Určite. Ešte komunikácia, podľa mňa, akože si zrovna komunikácia ale tak asi... Ale je to tak, máme to overené. Určite, proste volať si stále, ako si môže, proste nejaký problém, nejaké nedorozumenie. My sa dohodli, že keby sme sa hľadali nejaká hádka, alebo proste nejaké nedorozumenie, v základe proste ignorovať sa a fakt si proste vyhnúť aj ten telefón, aj keď máš najväčšie nervy na toho druhého proste, vyhnúť ten telefón a proste kľudne sa tak aj neviem, vypúšťať do telefónu, ale aj porozprávať sa o tom. No a potom ťažké bolo zase sem prísť a odsahovať sa a to by sme mohli robiť nejaké ďalšie video. To je asi samostatné video. Aké bolo? Už toto je veľmi dlhé, má to skoro 10 minút, ale chceli sme vám to nejako povedať, že niekto tiež možno prežíva long distance, nechceme sa tu zase hrať na poradcov alebo niečo, ale iba sme vám chceli povedať našu osobnú skúsenosť. Že to nebolo také strašné a že proste to dá vydržať a... Dá sa to. Myslím, že to bolo fajn. Si to vidí do toho, že potom budeme spolu a budeme tu v takomto peknom meste. To je tiež na ďalšie kapitoly ešte. Hej, môžeme robiť v ďalšom videu pokračovanie toho, ako keď som sa ja prisťahovala, keď to bolo začať žiť spolu prvýkrát a vlastne super. Po roku od seba. Hej, no, my sme prvé dojmy na mesto. Tak. A máme aj druhé video, ako som prišiel Simu čakať, keď som už vlastne presťahovala a už sa so mnou rozprávala. Našťastie. Sima sa bojí všetkého, houbov, psov, chrobákov, potkanov, ja neviem čo. Ja proste nie som, akože ja mám rada zvieratá, ktoré poznám, že nekubohých psov, alebo proste úplne sú zlatička, tých mám všetkých rada, ale proste cudzie zvieratá a takéto chrobákoidno, vtákoidné tvory, proste, ja neviem. Asi takto by sme to asi aj ukončili, dnešný vlog týmto. Bude to možno také dlhšie, je to taký zostrih kvázi z 2 víkendov, ako sa povedalo, sme mali šancu to natočiť, ale dlhšie sme už nevydali, tak to aspoň možno niečo dozviete, možno niečo nové a... Musím aj nejaké otázky, napríklad do komentov na Instagrame alebo čo nepíše. Áno, vy si môžete, ale teda my ešte musíme nájsť nejaké pekné miesto, ideme si pozrieť západ slnka. A čo by sme chceli povedať, že ak sa vám video páčilo, asi môžete zanechať like, odber. Asi to je taká vec, čo nám najviac pomôže. Zazdieľať video, pošlite kamošom, ktorí chcú, alebo uvažujú sa presne do Austrálie, alebo len chcú nejaký život v Austrálii. Tak radi toto poukazujeme viacej, veríme, že... Radi pomôžeme, keď môžeme. Radi pomôžeme, keď môžeme. Majte sa pekne a do ďalšieho videa dúfam, že to bude skôr ako toto. Ideálne o týždeň. Ideálne o týždeň.